tak normálne. Thank you.
Thank you.
že jsi? Thank you.
ho obrali a on už tam. Osobní vlak 3921 linky S2 železniční spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava. Pravidelný príchod 15 hodín 13 minút prichádza na smeru 6. Osobní vlak 3523 linky S4 železniční spoločnosti Slovensko zo smeru Rajecké Teplice. Pravidelný príchod 15 hodín 17 minút. Prídek na stupištu 7.